Strelecké súťaže majú pod Tatrami hlboké korene a bohatú tradíciu. Posledné roky však neboli pre športových strelcov práve najpriaznivejším obdobím. Funkčná strelnica a obnovenie tradičného podujatia svedčí o tom, že aj strelcom svitá na lepšie časy. Klub podtatranských strelcov sa vrátil k tradícii, ktorá sa prerušila približne pred 3 desaťročiami. Obnovenie súťaže športových strelcov sa stretlo na strelnici Olinka s opatrným záujmom. Skalní chodia a možno, že sa nám podarí akož zlákať aj iných strelcov do budúcna, že to bude niečo také, že áno, je tu niečo nové, ako poďme aj my. Prvý ročník Tatranského pohára patril pištolníkom s veľkokalibrovou rážou, teda väčšou ako 7,62 mm. Organizátori tak držia krok s dobou a moderným trendom. Časov limite 6 minút, 7 rán na terč, ľavou rukou, pal. Väčšinou tí strelci akože už sa snažia niekde okolo 9 mm striať, takže je to taká, povedzme, na danú dobu naši tá súťaž. Viac ako výsledok je pre súťažiacich vzájomné stretnutie. V dnešnom svete športovej streľby sú pištoliari komunitou, kde sa stále dozviete niečo nové. Téma je jasná, novinky zo sveta zbraní a skúsenosti s nimi. Ten výber tých zbraní v súčasnosti je nekonečný. Vymenanie tých skúšanie, vymenanie skúseností, rozprávanie je to taká príjemná záležitosť. Srandy končia pri terčoch. Tatranský pohár sa strieľal, stojí jednotlivo z ľavej i pravej ruky po 14 rán na 20 metrov a oboj ruč na 25 metrov. O motiváciu bolo postarané. Ja budem osobne spokojný s výsledkom, čo rana to vystrel. Obnovený prvý ročník Tatranského pohára ovládol nakoniec Lukáš Hlavatý, ktorý trénuje streľbu aspoň raz za týždeň. Počas jedného tréningu padnú za obeť desiatky nábojov. Za jeden tréning výstrelov taká stovka určite. Víťaz nám prezradil aj tajomstvo svojho úspechu. Snažím sa vyrábať si vlastné strelivo. Snažím si ho nalaborovať k svojej zbrani a k svojim potrebám, takže je to lacnejšie určite. I keď sa vraví, že strelec potom strieľa viac, ale dá sa to ustať. Pre úplnosť dodávame, že na druhom mieste skončil Pavel Kostolník a na treťom Jozef Bižák. Obnovený Tatranský pohár organizátorom z klubu podtatranských strelcov potvrdil svoju životaschopnosť a dal dôvod pokračovať v peknej tradícii.